17. november 1989, Praha. Brutálna moc sa nezlakla analógie so 17. novembrom 1939, keď fašisti zmasakrovali pražských študentov. A urobila to znova, socialistickými obuškami. 18. november 1989, deň šoku. Verejnosť si začína uvedomovať, že sa stalo čosi, na čo sa nedá nereagovať. Nie len v Prahe, i v Bratislave a v celej krajine. Už v tento deň večer počas premiéry hry Pomoc dostáva Štúdio S správu z divadla Semafor o tom, že všetky pražské divadlá vstupujú do štrajku. Rovnako tu telefonicky prevzali text rezolúcie študentov Divadelnej akadémie muzických umení a aktívu pražských divadelníkov. Hneď po predstavení sa Štúdio S, tí, čo sú prítomní, k výzvam z Prahy pripája. 19. november 1989. Hoci je nedeľa, pre bratislavskú verejnosť nastáva jeden z najpracovnejších dní posledného 20-ročia. Do poludnia sa zišlo 11 ľudí, maliari, sochári, filmový režisér, spisovateľ a spísali rezolúciu proti masakre v Prahe. Potom obtelefonovali známych a v umeleckej besede, ktorú na poobedie vyhradili mítingu, sa zišlo o 5. popoludní okolo 500 ľudí. Bol to vlastne okamih z rodu Bratislavského občianskeho fóra, ktoré o deň dostalo meno Verejnosť proti násiliu. Míting sa začal čítaním prehlásenia. Prehlásenie prečítal grafik Ľubo Longaver. Drahí spoluobčania, 17. novembra roku 1939 zabili fašisti v Prahe študenta Jana Opletala. V Prahe 17. novembra 1989 opäť tiekla krv. Na Medzinárodný deň študentstva proti pokojnej, povolenej manifestácii brutálne zasiahli príslušníci Československej bezpečnosti a armády. Rozhorčene protestujeme proti takejto zvrátenej demonstrácii sily. Protestujeme proti pokryteckej hre na demokratizáciu a žiadame okamžité vyšetrenie a potrestanie viníkov. Žiadame očistu verejného života od stalinských živlových metód. Vyzývame všetky umelecké svety a kultúrne inštitúcie, aby si osvojili toto prevolanie. Po Ľubovi Longaverovi vystupuje Milan Kňažko. Chcem povedať, že som bol včera v Prahe. Mali sme tam mať dve predstavenia, ktoré sa poriadajú raz do roka. Volá sa to herecký koncert. A malo to byť Smetanových síním pre 1200 divákov. Po brutálnych udalostiach v Prahe sa pražskí herci zišli v realistickom divadle o 14. hodine popoludní, aby zaujali stanovisko k týmto udalostiam. Asi o 4:30 sme sa dozvedeli, že všetky pražské divadlá, všetci herci sa rozhodli, že minimálne tento týždeň nebude v Prahe v žiadnom divadle ani jedno predstavenie s platnosťou od včera. Túto správu z Prahy doplnil Milan Kňažko aj o stanovisko bratislavských hercov. My dolu podpísaní slovenskí divadelní umelci, ktorí sme sa stretli v týchto pohnutých dňoch, pripájame sa k výzve našich českých kolegov a protestujeme proti brutalite a zvôli policajných a vojenských orgánov, ku ktorej došlo v Prahe dne 17. novembra 1989. Sme presvedčení, že násilie nie je východiskom zo súčasnej krízovej situácie, v ktorej sa ocitla naša spoločnosť. Už v tejto chvíli bolo aj pre budúcnosť jasné, že bude zbytočné pátrať po tom, kto zareagoval prvý. Študenti vzbúrili svedomie všetkých, v umeleckej besede sa zišli zástupcovia verejnosti a nechýbali, pravda, že ani študenti, ktorí prečítali list svojich kolegov z Pražskej divadelnej akadémie muzických umení. Všetci prítomní podpísali petície a ustanovili koordinačný výbor. V ten večer prestali hrať divadlá a tak sa účastníkmi rodiaceho sa hnutia stali svojím potleskom aj všetci diváci. 20. november 1989. Nasledujúci deň sa nesie v znamení dvíhajúceho sa pohybu.
študenti Filozofickej fakulty Univerzity Komenského búrlivo diskutujú v aule s vedením školy a chystajú sa do ulic. Podobná situácia je aj na ostatných školách. O 12:00 sa vo foaje malej scény Slovenského národného divadla schádza včera ustanovený koordinačný výbor a po krátkej výmene názorov... Čo sa ťažko vyslovuje? Verejnosť proti násiliu. To je zlovná hra násilie proti verejnosti, verejnosť proti násiliu. No nič, nemôžeš nevyčujeme si násiliu celého, viete čo, keď sa nezačneme vôbec zmeniť. Schvaľuje názov hnutia Verejnosť proti násiliu. V tej chvíli nadväzuje verejnosť proti násiliu tesný kontakt so študentským hnutím. Z Filozofickej fakulty Univerzity Komenského prichádza Valér Mikula so správou o tom, čo sa deje na fakulte. Do školskej auly odchádza prehovoriť Fedor Gál. Vracia sa so správou, že študenti Filozofickej fakulty sa chystajú na pochod k svojim kolegom na Vysokú školu múzických umení. Členovia koordinačného výboru verejnosti proti násiliu si rozdeľujú úlohy, kto kam pôjde. Menšia skupina odchádza písať text programového vyhlásenia, ktoré v umeleckej besede odznie na ďalšom stretnutí verejnosti o 5:00 popoludní. Prečíta ho Martin Bútora. V tejto chvíli je na čele koordinačného výboru verejnosti proti násiliu Ján Budaj, ktorý prehovorí o tom, čo treba robiť. Najpotrebnejšie bolo ísť do divadiel na besedy, ktoré nahradili divadelné predstavenia. Udalosti sa už všade valili samé od seba. Večer toho dňa sa na námestí pod Hviezdoslavovou sochou zíde mnohotisícový pražskou tragédiou zburcovaný dav Bratislavčanov. Po prvý raz sa pred verejnosťou objaví Milan Kňažko, prichádzajúci zo štúdia S. Pobúrený násilnými zákrokmi proti nedávnej pokojnej študentskej manifestácii v Prahe sa stretli zástupcovia kultúrnej a vedeckej verejnosti a rozhodli sa utvoriť združenie Verejnosť proti násiliu. Našim cieľom je prispieť k ukončeniu násilností a nevyhnutným spoločenským zmenám. Hlboko nás znepokojuje súčasný stav československej spoločnosti. Už pridlho sme svedkami deformácií v spoločenskom a politickom živote, chronických chorôb ekonomiky, klesania úrovne sociálnej a zdravotníckej starostlivosti, školstva a kultúry, rôznych prejavov sociálnej nespravodlivosti a nedodržiavania platných zákonov, devastácie životného prostredia, narastajúcich napätí medzi jednotlivými skupinami obyvateľstva, generáciami, medzi národmi a národnosťami Československej republiky a prehlbujúcej sa mravnej krízy. Nespravodlivo sa odmeňuje práca, existuje množstvo neodôvodnených privilégií, chýba pravdivé informovanie verejnosti. Doterajšie spôsoby riešenia problémov zlyhávajú. Rastie nespokojnosť ľudí a súčasne i ľahostajnosť a pocit sklamania. Chybné hodnotenie vzniknutej situácie
vedie napokon k násiliu na uliciach. Sme presvedčení, že z tohto stavu sa nedostaneme bez aktivity nás všetkých. Zasadzujte sa spolu s nami za otvorenie spoločenského dialogu, za skutočnú, nie iba predstieranú demokraciu. Vstupujme so svojou iniciatívou na zlepšenie pomerov, každý na svojom mieste, na pracovisku, v škole, na verejnosti. Apelujme v tomto duchu na spoločenské a politické organizácie, ktorých sme členmi. Žiadajme všetci, aby nás a naše záujmy na všetkých úrovniach zastupovali čestní ľudia, ktorí majú našu dôveru. Názov a filozofiu hnutia prijíma aj referendum verejnosti, ktoré si uvedomuje právo rozhodovať o osudoch svojej krajiny, aj o jej predstaviteľoch priamo na ulici. Zoberme ako občania svoje záležitosti do vlastných rúk. Verejnosť proti násiliu, Bratislava 20.11.1980. – 21. novembra 1989. Miesto deja ostáva rovnaké aj v toto ráno. Tento raz ovládnu priestor Hviezdoslavovho námestia najmä študenti. Hovorí poslucháč Vysokej školy múzických umení, člen novoustanoveného koordinačného výboru študentského hnutia Miloš Lauko. Priatelia vysokoškoláci, prichádzam z Filozofickej fakulty, kde sme to práve rozpustili a prichádzame k vám. O chvíľu prídu pražskí študenti, priami účastníci piatkových represálií, ktorí podajú svedectvo priame, pretože televízia takéto svedectva nepodáva. Kým prídu, prečítam vám zatiaľ výzvu, ktorá vychádza z nás študentov. My, dolu podpísaní, vyzývame všetkých študentov vysokých škôl, ktorým nie je ľahostajný ďalší osud našej spoločnosti a postavenie študentstva v nej, aby sa pripojili k novozaloženým nezávislým študentským odborom. Ktoré budú hájiť a presadzovať ich práva a záujmy. Nadväzujeme na podobné nezávislé študentské hnutia v Poľsku, Maďarsku, Sovietskom zväze a v Prahe. Nezávislé študentské odbory nebudú podriadené žiadnej politickej strane ani vládnej moci. Medzi rečníkmi nechýbala ani študentka z Prahy. Spojenie Bratislava-Praha je pevné od prvých dní. Žiaľ, platí to aj o tých, proti ktorým sa demonštruje. Od rána sa predávajú noviny prinášajúce stanovisko Ústredného výboru Komunistickej strany Československa a vyhlásenie vlád, v ktorých sú študenti a verejnosť označené ako protištátne živly. Nemohlo to ostať bez odozvy. Na zhromaždení o 5:00 popoludní v umeleckej besede prečítal Fedor Gál stanovisko občianskej iniciatívy Verejnosť proti násiliu. Vyzývame všetkých členov KSČ, aby neodkladne zaujali vo svojich organizáciách jasný postoj k súčasnej politickej situácii. Plne sa stotožňujeme so stanoviskom občianskeho fóra ustanoveného v Prahe. Verejnosť proti násiliu v Bratislave 21.11.89. Ďalšie prehlásenie prečítal Ľubomír Feldek. Vlády ČSSR, ČSR a SSR vo svojom spoločnom vyhlásení označili tieto reformné iniciatívy za činnosť protištátnych živlov. Domnievame sa, že vlády, ktoré označia mládež a verejnosť svojej krajiny za protištátne živly,
nemajú morálne právo nazývať sa ďalej vládami. Preto sme presvedčení, že ak treba hovoriť o ohrození socializmu, treba hovoriť o jeho ohrození zhora. Ako radoví členovia strany pokladáme v tejto chvíli a po represáliách 17.11. v Prahe nielen za svoje právo, ale aj za svoju povinnosť žiadať, aby sa komunistická strana Československa očistila jediným možným spôsobom, a to tým, že sa dobrovoľne aj hneď vzdá svojho protiprávneho a iba násilím udržiavaného vedúceho postavenia v spoločnosti. Na tomto zhromaždení sa pridala k občianskemu hnutiu aj maďarská nezávislá iniciatíva. Ľudí pribúdalo. Priestory umeleckej besedy sa stali pre narastajúce hnutie malé a ľud sa tlačil von, na ulicu. Na Gottwaldovom námestí bolo v tom čase už 20 000 mladých ľudí, medzi ktorých prišli aj účastníci zhromaždenia z umeleckej besedy, a keď sa tento dav na pokyn megafónu v rukách Jána Budaja rozhodol presunúť opäť na Hviezdoslavovo námestie, musela mu dať po prvý raz prednosť aj mestská doprava. Zhromaždenie si dalo schôdzku na druhý deň. 22. novembra 1989. Ráno sa pred Justičným palácom zišlo 15 000 ľudí, žiadajúcich slobodu pre doktora Čarnogurského, posledného obvineného z Bratislavskej Peťky. Proces s ním práve prebiehal. Na tomto zhromaždení po prvý raz od roku 1968 prehovoril na verejnosti Alexander Dubček. V tom istom čase už roková skupina Tublatanka pripravovala svoju aparatúru na prvý míting na námestí Slovenského národného povstania, ohlásený na 4:00 popoludní. Rád by som vás privítal na dnešnej manifestácii. Menom študentského koordinačného výboru, iniciatívy Verejnosť proti násiliu, strany Slovenskej obrody, ochranárov, zväzu výtvarníkov, spisovateľov a hercov. A veľmi rád doložím, pretože sa mnohí robotníci medzi vami ozývajú, a robotníkov a našich robotníkov. V tejto súvislosti rád vyslovím nádej, že sa nikomu nepodarí oddeliť študentov od robotníkov, inteligencie. Sme jeden národ. Pravidlom na tomto aj na všetkých nasledujúcich mítingoch sa stalo, že bok po boku stáli predstavitelia verejnosti proti násiliu a predstavitelia študentského hnutia. V súlade s iniciatívou Občianskeho fóra a iniciatívy Verejnosť proti násiliu žiadame za prvé vytvorenie nezávislej vyšetrovacej komisie na prešetrenie pražských udalostí, objektívne a pravdivé informovanie verejnosti o jeho výsledku a potrestanie viníkov. Tamto jeden čistý. Za druhé, požadujeme uplatnení právnej a politickej zodpovednosti voči tým štátnym a politickým činiteľom, ktorí sú zodpovední za terajší stav spoločnosti, ich zotrvanie vo funkciách vyhrocuje terajšiu napätú situáciu.
Po prečítaní ďalších študentských požiadaviek Zuzana Mistríková zvolala to, čo bolo v každom z nás. Pretože násilie, ktoré plodí ďalšie násilie, ohrozuje aj naše životy, je pre nás neprípustné a jednoznačne ho odmietame. Máme holé ruky, avšak právo na slobodný prejav bez násilia si nikdy vziať nedáme. Vznikla potreba pomenovať každý míting. Dovolte mi prosím, aby som celkom neformálne naše dnešné stretnutie nazval Verejnosť proti násiliu. A preto, ak dovolíte, trochu odbočím, urobme si malý experiment. Tlaky okolo našej tribúny narastajú. Veľmi vás prosím, keby tí, čo sú vzadu, urobili pomalinky, po milimetri, 2 kroky dozadu, v strede krok a vy vpredu asi pol kroka, aby sa nič nestalo. Dokážeme, že sme k sebe ohľaduplní. Prepáčte, vzadu nás nepočuť, lebo hovorím rýchlo, budem sa snažiť hovoriť pomaly. Stanovisko slovenských divadelníkov predniesla Magda Vašáriová. Nech naše myšlienky majú dosť voľného priestoru, aby sme mohli žiť život v pravde. Hovorí Ján Budaj. Mnohí chcú náš záujem o veci verejné interpretovať ako destabilizáciu. Ale opak je pravdou. Ak sa nezačnú u nás riešiť existujúce problémy, dostaneme sa do skutočnej krízy. Už dnes štát dlhuje nám, občanom, 100 milióny na sociálnej starostlivosti, v školstve, v zdravotníctve. Máme ešte čo jesť, ale veľa potravín, ktoré jeme, je zdraviu škodlivých. To prvé, čo človek urobí, keď sa narodí, je prvé nadýchnutie. No my už nemáme čistý vzduch ani pre naše deti. Chceme zdravé deti! A DAV reaguje. Máte pravdu, nechceme reaktor. Referendum verejnosti si stále jasnejšie uvedomovalo svoju šancu a nemýlilo sa. V tejto chvíli rozhodlo, že práce na reaktore sa o niekoľko dní zastavia. Milan Kňažko prečítal pozdrav Václava Havla. Sme před 20 lety dosáhli federativního uspořádání. Já bych byl velmi rád a pevně věřím a doufám, že federalizovaná totalita se změní v demokratickou federaci, že budeme žít jako dva svéprávné bratrské národy, které budou žít v duchu svých tradic a jejich přátelství bude skutečně autentické. V Praze 21. listopadu. Tak ako sme neformálne stretnutie, verejnosť, chceme vizie a tlače. Týchto chvíľ televízní zamestnanci chcú napomôcť dialogu, chcú štrajkovať.
a niesol v znamení vystúpenia Alexandra Dubčeka. Mladí mali len z rozprávania a ne palácom po prvý Alex k mládeži a k občanom. Na znak súhlasu a solidárnosti s iniciatívou Verejnosť proti násiliu jeho 11 989 pripojujem aj ja svoj hlas pred tvárou vás v mnohotisícovom zástupe tohoto zhromaždenia a dajte k tomu aj môj podpis. Milan Kňažko mal doslova plné ruky práce. Pre krátkosť času nemôžem čítať celé texty, takže nám prepáčte. Robotníci poligrafických závodov sú s nami. Nasledoval výpočet ďalších podnikov a takto pokračovalo na všetkých ďalších mítingoch. Postupne sa prihlasovalo celé odkliaté Slovensko. Odpuste mi všetci ostatní, pretože to by trvalo najmenej 3/4 hodiny. Pokúsime sa to... Princíp odklínania, ktorý sa stal vynálezom našej nežnej revolúcie, sformuloval vo svojom vystúpení sociológ a spisovateľ Martin Bútora. Drahí priatelia, to, že sme sa tu dnes takto zišli, je naplnením túžby, na ktorú sme čakali 20 rokov. Definitívne sme sa zbavili strachu. Démon strachu je zahnaný. Sme odkliatí. S pazúrou bezmocnosti a skepsy sa znovu dvíha národ. Nie vždy a nie všade sa to tak darí. V slovenských mestách a na vidieku je ešte veľa obáv, veľa neistoty. Pomáhajme si navzájom prekonávať tieto pocity. My, to jest verejnosť, už nesmieme prehrať. Šírte všade nový pocit víťazstva v ovzduší tolerancie a dialógu. Každý musí dostať šancu. Nemáme sa čoho báť. Po ňom prehovoril obhajca doktora Jána Čarnogurského. Tento rozsudok zniel jednoznačne. Doktor Čarnogurský bol oslobodený. Teraz veľkým žiaľom vám musím oznámiť, že dnes som nemohol vám predstaviť môjho hlavného klienta, doktora Čarnogurského, pretože v dôsledku toho, že tam bola podaná sťažnosť, nebol pustený na slobodu a zostáva stále vo väzení. Publikum pozdravil v mene Charty 77 a Lidových novín Jiří Dienstbier. Ja bych vám chtěl mnohokrát poděkovat a myslím si, že už nikdy nedopustíme, aby nás někdo rozdělil. Děkuju vám.
študent bohosloveckej fakulty prečítal list arcibiskupa Jána Sokola, metropolitu Slovenska. Verte mi, že s veľkou bolesťou som konštatoval hrubé násilie našich bezpečnostných zložiek, vykonané na pokoja milovných veriacich ľuďoch dňa 25. marca 1988 v Bratislave a na mladých občanoch nášho štátu dňa 17. novembra 1989 v Prahe. Vladimír Ondruš, člen koordinačného výboru verejnosti proti násiliu, v závere svojej reči urobil bodku za poučením z krízového vývoja, dokumentom, ktorý nám strpčoval život 20 rokov. Aj my máme svoje poučenie. Do varu uviedol dav svojim vášnivým prejavom herec Marián Labuda. Berlínsky múr bol svetovým problémom. Kvôli tomu skoro vznikla svetová vojna. Nie je možné, aby sme tento náš múr, ktorý predstavujú súčasní predstavitelia, nezbúrali. Spevák Miroslav Žbírka pripomenul meno človeka, ktorý bol v týchto chvíľach pre nás nádejou, že sa už nikdy nebude opakovať august 1968. Práve tu vidím rôzne transparenty, tak nemali by sme zabudnúť na to a na toho, ktorý odviedol tak veľa práce a bez ktorého by sme tu asi dnes nemohli takto byť. A tým človekom je Michail Gorbačov. Od 24. novembra 1989. Piatok sa niesol v znamení poslednej udalosti, ktorá uzavrela včerajší deň, keď vo večerných hodinách v televíznych aktualitách vystúpil so svojím názorom na angažujúcich sa umelcov vtedajší minister kultúry Pavel Kojš. V Parku kultúry a oddychu sa zišla konferencia Zväzu výtvarných umelcov, otvorená aj hosťom iných zväzov, na ktorej básnik Ján Štraser odpovedal ministrovi kultúry a svoj prejav zopakoval na popoludňajšom v poradí už 3. mítingu na námestí Slovenského národného povstania. Stratil našu dôveru, sám sa odvolal z funkcie a preto už nie je naším ministrom. Ďalší príklad, ako si zhromaždená verejnosť uvedomovala magickú silu svojej jednoty. To, čo sa povie na tomto námestí, je vôľa verejnosti a preto sa to musí stať skutkom. Naliehavé želanie, ktoré by sa malo stať skutkom v nastávajúcom násilia zbavenom čase, vyslovil jeden z vodcov ochranárskeho hnutia, Maňo Huba. Nejde tu však len o násilie páchané v Prahe, ide tu aj o násilie páchané na prírode, pamiatkách a ďalších hodnotách, ktoré nás obklopujú. A hoci na tribúne chýbali tí, ktorí 40 rokov hovorili v mene robotníkov, nik nepociťoval ich absenciu. Prichádzali totiž robotníci, aby hovorili sami za seba. A hovorí Ján Ondrejka z chemických závodov Juraja Dimitrova. Robotníci ďakujú študentom, že im ako prví ukázali cestu. Vyzývame pracujúcich všetkých podnikov, aby sa k nám pripojili a zverejnili svoj konkrétny postoj. Generálny štrajk. Hovoria nám, hlavne robotníkom, aby sme neštrajkovali, že potrebujeme
len pokojnú prácu. My sme však 40 rokov pokojne pracovali. Nikdy sme neštrajkovali. A všetci vidíme, k čomu nás to doviedlo. Generálny štrajk nie je rozvratom, nie je chaosom, nie je plytvaním. Generálny štrajk je znak solidarity, symbol príslušnosti k hnutiu, ktoré žiada zásadné zmeny. Kým vám, ktorí nemôžete štrajkovať, pretože keby ste zastavili prevádzky, spôsobili by ste veľké škody nám všetkým. Generálny štrajk je deň trikolóry. Každý môže prejaviť solidaritu po svojom. Predavačky, vaším generálnym štrajkom môže byť úsmev, akým v pondelok obslúžite zákazníkov. Lekári a sestričky, vaším generálnym štrajkom bude to, aby v tento deň odchádzali od vás ľudia spokojnejšie ako inokedy. Áno! Dopraváci vo vlakoch, autobusoch, električkách, trolejbusoch, vašim generálnym štrajkom nech je zvonenie, trúbenie, húpanie. Symbolické zastavenie, vyvesenie zástaviek. Pekári, vašim štrajkom je trikolóra a chlieb voňavejší ako inokedy. Príslušníci verejnej bezpečnosti, vašim generálnym štrajkom nech sú schované obušky. Novinári a filmári, vašim generálnym štrajkom nech je hovoriť pravdu. Volanie po pravde, ktorým sa ozývalo námestie Slovenského národného povstania, bolo volaním, ktoré sme v tej chvíli túžili počuť z celého Slovenska. Slova sa ujíma Ján Budaj. Priatelia, znovu sa navzájom rozprávame na uliciach. Ľudia čítajú texty, ktoré sú vylepené na výkladoch. Je to odkliatie ľahostajnosti, odkliatie strachu. Zavolajme Slovensko, aby nás počulo. Banská Bystrica!
Košice! Zvolen! Telefonujme svojim priateľom, rodičom, informujme ich my, kým ich neinformuje televízia a rozhlas. Keď každý z nás zatelefonuje aspoň jednému, bude nás viac. Naša revolúcia nie je revolúciou násilia. Je to revolúcia porozumenia, zmierenia, lásky a dôvery. Všetky tieto zhromaždenia mali scenár, ktorý sa síce vopred pripravoval, ale jeho hlavným autorom bola revolúcia sama. V mene nás všetkých, ktorí sa k vám prihovárame z koncertných pódií, a ja osobne aj v mene všetkých telesne postihnutých, v mene tých, ktorí poznajú hodnotu ľudskej pomoci, lásky a súdržnosti, vás všetkých pozdravujem. Vedia v nej zem menom láska, zem menom láska, zem menom láska, zem menom láska, nádherné mlyny ticho melú v nej, môžeš byť iný, trocha lepší v nej, trocha lepší v nej. Zem menom láska, zem menom láska. Vďaka! Ak chce počuť naše súčasné vedenie, čo si o nich myslí národ, nech si otvoria okná. To bola už sobota 25. novembra 1989. Štvrtý míting. Niesol sa v znamení toho, čo sa odohralo včera večer a v noci a čo sa od rána odohrávalo v Prahe. Včera večer bol prvý otvorený televízny dialóg. S riaditeľmi závodov a predstaviteľmi marxistickej náuky hovorili Milan Kňažko, Ján Budaj, Fedor Gál a Vladimír Ondruš. Bol to dialóg vnútorne slobodných s vnútorne neslobodnými ľuďmi a podľa toho aj vyzeral. V neskorých večerných hodinách prišla správa, že padol Jakeš.
ale ráno sa ukázalo, že to bolo prakticky všetko a ostatné zmeny boli iba kozmetické. Zbúrilo to Prahu a vzbúrilo to aj Bratislavu. V priebehu dňa museli odstúpiť ďalší skompromitovaní funkcionári. A zrušenie mocenského monopolu komunistickej strany sa už nečakalo zhora. Po výzve Ľubomíra Feldeka ho odhlasovalo referendum verejnosti priamo na námestí. Vyhlásme tu dnes spoločne mocenský monopol komunistickej strany za zrušený. Ako vedel byť dav nekompromisný k predstaviteľom, ktorí sa mu vzdialili, tak vedel byť láskavý k blížnym. Prosím lekára pred kamzík. Prosím, uvoľnite cestu. Prosím, vytvorte koridor tým smerom. Ďakujeme. Prosíme sanitku pred kamzík. Čo s tým? Prosím, vytvorte koridor do nemocnice smerom popri múre dolu. Ďakujem vám. Ste takí úžasní, že už nikto nebude mať nikdy právo vás zneužiť. Viesť dialóg so 100 000-ovým zhromaždením sa zdá na pohľad nemožné. Ale toto zhromaždenie bolo také citlivé, že s ním bol možný aj rozhovor. Zhovára sa Ladislav Chudík. Ja neviem, ako sa mám tváriť pri tom. Normálne! Dobre, ja som to myslel tak, že sa trochu hanbím. No zaňho. Preto sme... Meno Melas, meno príslušníka Zboru národnej bezpečnosti, sa stalo ďalším symbolom jednotnej verejnosti. Ďakujem vám. Som študent Vysokej školy ZNB v Bratislave. My, príslušníci Zboru národnej bezpečnosti, nemôžeme a nechceme stáť bokom od súčasného diania v našej spoločnosti. My sme vyšli z ľudu. Ľud nám dáva podmienky na štúdium a na to, aby sme mohli pracovať. Chceme slúžiť ľudu a nie nikomu inému. Hovorí a spieva Peter Dvorský. Nechcem rečniť a bal by som sa aj teraz spievať, pretože mám rozochvené srdce. Pred takýmto davom som ešte nikdy nespieval. Najkrajší kút v šírom svete je moja rodná zem. Zelený sád v plnom kvete je moja rodná zem.
Čierne hory pyšno stoja, až sa nebies dotýkajú. A pod nimi šíre polia, kvetom posiaté, na zemi ráj vytvárajú. Najkrajší kút v šírom svete je moja rodná zem. Zelený sad v plnom kvete je moja rodná zem. Tá jediná a nie iná má pre mňa toľko krás. A preto verným chcem jej ostať po celý čas. A preto verným chcem jej ostať po celý čas. Nedela 26. novembra 1989, 5. meeting. Ján Budaj definoval ciele hnutia Verejnosť proti násiliu. Dostávame dopyty, či Verejnosť proti násiliu je iniciatíva, ktorá súvisí iba so 17. novembrom a pražskými udalosťami. Nie. Naša iniciatíva chce odstrániť všetky prejavy násilia z verejného a spoločenského života. Vystúpila študentka Vysokej školy ekonomickej Hana Konečná. Volám sa Hana Konečná. Som študentkou Vysokej školy ekonomickej. Mám muža, ktorý je na vojne. Slúži v Strakoniciach. Ešte na začiatku týždňa som sa mu bála napísať o našom študentskom hnutí. Ale dnes, Miloš, hovorím k tebe ako všetkým tvojim kamarátom v uniformách, vo všetkých kasárniach. Podporujte naše hnutie. Podporte náš štrajk, aspoň v duchu. Verte nám, bojujeme za spravodlivú vec. Ahoj. Ahoj, armáda. A teraz k vám prehovorí dnes už slobodný doktor Ján Čarnogurský. A to je, prosím, vaše ďalšie víťazstvo. Priatelia, srdečná vďaka za podporu a solidaritu. Včera o takomto čase sme si otvorili okno cely tu vo väznici v Bratislave a počúvali sme zvuky z tohoto námestia. Znelo to ako rajská hudba. Tieto zhromaždenia boli najsilnejším právnym argumentom, ktorý spôsobil, že dneska som na slobode. Vážme si chvíle, ktoré prežívame a nesmieme zostať na pol cesty. Ak svoj zápas nedovedieme do konca, prídeme aj o tú slobodu, ktorú máme už dnes. Zajtrajší štrajk musí mať úspech. Ďakujem.
Spisovateľ Martin Šimečka bude hovoriť o účasti slovenských spisovateľov vo svetovej spisovateľskej organizácii PEN Klub. Slovenská literatúra bola zovretá v obruči orgánov, zákazov, cenzúry a strachu. Dýchala len s námahou. Slovenský PEN Klub túto obruč pomohol roztrhnúť. Pozdravujem touto cestou našich českých a maďarských kolegov. Všetci kráčame svojou cestou za spoločným cieľom, za slobodou. Ďakujem. Keď si zastal na tribúne sochár Vladimír Kompánek, zatienil aj sochy za svojím chrbtom. Nechceme zadrátovanú krajinu. Stráženú automatmi a psami. Nedáme sa už prehliadať a vyzliekať na hraniciach s primitívnym heslom neprejdú. Kto neprejde? Nechceme strážnymi vežami chránený náš legendárny Devín. My chceme túto slovanskú mohylu vidieť zo všetkých strán. To bolo ďalšie referendum verejnosti. Zhromaždenie určovalo takmer na deň aj hodinu presne, čo sa má stať o niekoľko dní. Myšlienka zrušenia mocenského monopolu strany zjednocovala mysle a zjednocovala aj národy. Za maďarskú nezávislú iniciatívu prehovoril spisovateľ Lajos Grendel. Vážení spoluobčania, bratia, prečítam vám časť vyhlásenia nezávislej maďarskej iniciatívy. Maďarská nezávislá iniciatíva je presvedčená, že iba v skutočnom právnom štáte sa dajú zákonne upraviť práva a postavenia národných menšín na princípe plnej a faktickej rovnoprávnosti. Milan Lasica. Raz sa to môže stať, že vláčik vyberie sa kam chce a my mu držme palce, netreba sa oň báť. Pesničkár Ivan Hoffman s piesňou, ktorá sa stala refrénom nežnej revolúcie. Videli sme tých, ktorí vystierali ruky, mali ich prázdne, a ešte bola tma. Po našich uliciach odvtedy prešli veky. Zobudili sme sa zo zlého sna. Slúbili sme si lásku,
pravieť pravdu len. Slúbili sme si vydržať. Slúbili sme si nový deň. Tí mladí za nás vystierali ruky. Za nás boli bití, za naše mlčanie. Po našich uliciach odvtedy prešli veky. A zaznělo zlému posledné zvonenie. Slúbili sme si lásku. Slúbili pravieť pravdu len. Slúbili sme si vydržať. Slúbili sme si nový deň. Pondelok 27. novembra 1989. Úderom 12. bolo námestie Slovenského národného povstania plné štrajkujúcich ľudí. Generálny štrajk trval do 2. hodiny popoludní, mnohí však vydržali až do 4. Vtedy sa začínal 6. míting. Tlak verejnej mienky narastal a presvedčil sa o tom aj prvý podpredseda vlády Slovenskej socialistickej republiky Štefan Murín, ktorý sa rozhodol na tomto mítingu vystúpiť. Dávam mu slovo. Priatelia, prosím vás, ostaňme takí tolerantní, ako si predstavujeme celý náš budúci život. Ukážme, ako si to predstavujeme. Ďakujem vám. Vážené zhromaždenie, milá mládež, vážení občania, požiadal som o slovo, aby som vás v mene štátneho a stranického vedenia na Slovensku úprimne pozdravil a súčasne priatelia, prosím vás, vypočujme si najskôr stanovisko našej vlády. A súčasne vás ubezpečil, že urobíme všetko preto, aby ľud našej vlasti žil slobodne a šťastne, aby každý občan bez ohľadu na svoje názory, na politickú a náboženskú príslušnosť mohol žiť slobodne a bezpečne v
Priatelia, ešte raz vás prosím, až raz po rokoch nebude niekto chápať, ako sa mohlo tak rýchlo dosiahnuť splnenie požiadavky zrušenia mocenského monopolu strany, nech si vypočuje práve tento zvukový záznam. Zachovávame ho nie pre škandalizovanie podpredsedu vlády, pretože napokon on jediný z predstaviteľov mal odvahu výjsť na pódium, ale ako dokument obrovského tlaku a vôle verejnej mienky. Nebol to sfanatizovaný dav, ktorý tu dával najavo svoju vôľu. Bolo to zhromaždenie mysliacich jednotlivcov, túžiacich po slobode a statočne k nej kráčajúcich. Mladý manželský pár s dvojročným synom hľadá poctivého nálezcu, ktorý dnes, 27.11.1989, medzi 9 hodinou a 11 hodinou 30 našiel peňaženku novú, hnedú, s väčším obnosom peňazí, okolo 15 000 korún, aby bol tak ochotný a tento nález vrátil. Sú to všetky naše úspory na obývačku. Ďakujem vám. Prehovorí spisovateľ a filozof Milan Šimečka starší. Včera večer som sa vrátil z Prahy. Bol som prítomný na schôdzi občianskeho fóra a povedal som, že unesiem Václava Havla do Bratislavy. Ale nechceli ho pustiť. Václav Havel je v Prahe teraz najdôležitejšou postavou verejnosti. Príde sem, až príde čas. Zatiaľ vás všetkých srdečne pozdravuje. Občianske fórum v Prahe považuje tunajšiu verejnosť proti násiliu za svoju sestru alebo brata. Ešte nikdy v dejinách tejto krajiny neboli obidva naše národy v takej jednote ako teraz. Ešte jedno krátke posolstvo, ktoré vyplýva. Posolstvo, ktoré vyplýva z diela Václava Havla je: ak budeme takto vzpriavene stáť, aj potom, keď skončia tieto manifestácie, ak budeme hovoriť, čo si myslíme, ak budeme hovoriť pravdu, budúcnosť bude naozaj naša. Ďakujem vám. O 10 minút prišli peniaze. To, čo teraz vidíte v tomto sáčku pred sebou, sú vyzbierané peniaze za tých asi 10 minút pre manželov, ktorí stratili tých 15 000 korún. Ďakujem vám. Ďakujeme našim poštárkam, že nám darovali poštové vrece, do ktorého sa doteraz vyzbieralo podľa môjho odhadu dobrých 60 kilogramov našich korún. Prosím vás, ukončite zbierku. Nebudeme to vládať odniesť.
a prichádzali ďalšie rezolúcie, odznievali ďalšie prehlásenia. Prihlásili sa slovnaftári, telefonicky pozdravil zhromaždenie spisovateľ Ladislav Mňačko, za športových redaktorov prehovoril Karol Polák. Prihlásila sa Brezová pod Bradlom, Senec, ohlášalo sa celé Slovensko. Dostávame správu z Banskej Bystrice, odkiaľ sa vrátili moji kolegovia. Bolo tam 40 000 ľudí a Banská Bystrica zdraví Bratislavu. My zdravíme Banskú Bystricu! A ohlášalo sa nielen celé Slovensko, hlásil sa celý svet. Prehovoril lekár Štefan Korec, ktorý sa po rokoch vrátil zo Spojených štátov. Som jeden z tých, ktorý som pred mnohými rokmi odišiel z neslobodného Československa. Som jeden z tých, ktorý sa dnes chcem vrátiť do slobodného Československa. Priatelia, na hraniciach v Bergu čakajú ďalší naši krajania, aby nás mohli prísť pozdraviť. Prosím týmto našu pasovú kontrolu. Prosím ministra vnútra, aby im umožnil vstup do Československa, ktorí im zatiaľ na našich hraniciach odmietajú. Ulica opäť ukázala, čo dokáže, a tak sa objavovali na tribúne ďalší navrátilci, prichádzajúci priamo od hraničných priechodov. Herec Pavel Landovský pozdravil z tribúny meeting, prebiehajúci vo Viedni na podporu Československa. Vystúpil aj spisovateľ Pavel Kohout, prichádzajúci priamo z Bergu. Dokažte, aby příští období Československé republiky bylo stejně vznešené jako jeho začátek, který jste napsali vy. Vítam medzi nami známeho folkového speváka Jaromíra Nohavicu. Snažil jsem se v těchto chvílích, v těchto dnech napsat nějakou píseň pro vás, ale pan Kohout to přede mnou řekl správně. Vy píšete román, vy píšete píseň, kterou bych nedokázal hodit na papír. Podařilo se mi jediné, napsat refrén. Tak alespoň tento refrén před 2 dnů zní takto. Ne, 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 ovce je ovce a vlk je vlk. Ne, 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 křivá je vrba a rovný je smrk. Ne, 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 když stromy vyrubou, neroste les. Ne, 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 včera je včera a dnes je dnes.
tom čase už celé Slovensko skandovalo dve požiadavky. Zrušenie mocenského monopolu komunistickej strany a slobodné voľby. Bol to jednoduchý program. Celý národ sa ho naučil naspamäť a celý národ za ním nekompromisne stál. Slovensko získalo vstupenku medzi politicky najvyspelejšie národy, vstupenku do Európy. Spoluobčania, podporujte aj naďalej všetky požiadavky občianskej iniciatívy Verejnosť proti násiliu, vyslovené na tomto námestí po celý týždeň. Pamätajte, že najdôležitejšie z nich sú dve. Zrušenie ústavného článku o vedúcej úlohe komunistickej strany Československa v spoločnosti a usporiadanie a zabezpečenie slobodných volieb v čo najkratšom čase. A opäť sa ukázalo, že referendum verejnosti pracuje ako bezchybný, neomylný stroj. 29. novembra 1989 nastala historická chvíľa. Na Slovensku sme ju zažili práve pri priamom televíznom prenose zo Slovenského národného divadla na zhromaždení, na ktorom nechýbali zástupcovia štrajkových výborov z celého Slovenska, ani predstavitelia občianskeho fóra, verejnosti proti násiliu a maďarskej nezávislej iniciatívy. Nechýbal Václav Havel ani Ján Budaj. Nechýbala Marta Kubišová ani Milan Kňažko. A práve z jeho úst sa dozvedela verejnosť čerstvú správu zo zasadania Národného zhromaždenia v Prahe. Ústavný článok o vedúcej úlohe komunistickej strany bol práve zrušený. Nežná revolúcia zvíťazila. A keby sme z tohto zhromaždenia chceli na našu platňu prevziať len dlhotrvajúci búrlivý potlesk, ktorý po tejto správe nastal, museli by sme vydať dvojalbum potlesku. Decembra 1989. 7. míting sa nezačal víťazným jasaním, ako by sa azda dalo čakať. Atmosféra bola napätá. Šírili sa poplašné správy o tom, že prichádza odvetný úder protivníka, ktorý sa ešte nevzdal. Nežná revolúcia na to mala iba jedinú odpoveď. Svoj sebavedomý pokoj. Milí priatelia, prosím o chvíľu pozornosti. Hneď na začiatku by som vás chcel poprosiť o chvíľu ticha. Touto chvíľou, malou chvíľou ticha, budeme dokumentovať a súčasne všetci v duchu poprosíme o pokojný, nenásilný priebeh dnešnej manifestácie. V tej chvíli ticha myslel každý na to, čo pokladal za najdôležitejšie, a mnohí si iste uvedomili, že tu stojíme v predvečer stretnutia Gorbačov-Bush, ku ktorému má dôjsť na druhý deň na Malte. Stretnutia, ku ktorému sme toľké týždne a v prenesenom význame i roky upínali svoje nádeje. Vďaka tomu, že sme si vedeli pomôcť vlastnými silami, očakávame ho však dnes už iba ako samozrejmú bodku za jedným temným obdobím našich dejín. Československo už v predvečer tohto stretnutia prelomilo múry, ktoré z neho robili väzenie a vstupovalo do Európy. Bratislava vítala pána Helmuta Cilka, starostu mesta Viedne. Našim priateľom Bratislava FCSR prinášam strečné pozdravy od Viedenčaniek a Viedenčanov.
Nech žije naše priateľstvo, nech žijú naše dobré susedské vzťahy, v slobode a miery, všetko najlepšie. Vladimír Merta. Nikdy jsem nemluvil do kytary, ale teď musím, protože písničky už nejsou všechno. A naštěstí už spousta těch věcí, které jsme zpívali, neplatí. Kde je ta doba, kdy jsem mohl zpívat s pocitem, že nelžu? V nečinnosti marně čekáme na falešného proroka. Zahraju písničku, kterou jsem udělal po náměstí nebeského míru. Vzdálené výstřely do vlastních řad. Pýcha stíhá pýchu, pýcha předchází pád. Spolu so mnou na tomto pódiu stoja dve ženy, ktoré sú pre nás určitým symbolom. Je to Mária Košanová, matka Danky Košanovej, ktorá tragicky zahynula 21. augusta 1968 pri univerzite. Hana Ozogániová, sestra Stanislava Siváka, ktorý takisto tragicky zahynul v ten istý deň. Prichádza čas, keď sa všetci chceme s touto minulosťou vyrovnať. Nečakajme oslobodenie od iných. Nečakajme oficiálne ospravedlnenie. Osloboďme sa sami. Dankina mama a Stankova sestra tu dnes symbolicky odpúšťajú vojakom, ktorí vtedy na rozkaz iných, na týchto deťoch a na nás všetkých spáchali násilie. Nech sa už nikdy nič také neopakuje. Uctíme si utrpenie všetkých, ktorí akýmkoľvek spôsobom doplatili na august 1968. Odpustíme si všetci spolu. Prosím vás, aby ste pošepky so mnou opakovali všetci spolu. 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 Ďakujem vám. Odpustenie však nie je iba tento okamih. Sú to dlhé chvíle utrpenia, po ktorých prichádza úľava. Prehovorí Ján Budaj. Všetci vieme, koľko sme dosiahli za posledné 2 týždne. Je to najrýchlejšia revolúcia v Európe. Dosiahli sme, že so zástupcami občanov rokuje oficiálna moc. Mnohí skompromitovaní politici museli odísť. Zažili sme koniec vlády jednej strany, koniec totality. V tomto možno nenápadnom okamihu
pred pár sekundami sme zažili historický okamih vnútorného oslobodenia nás samých od dlhoročného pocitu okupácie. Uvoľnenie a zmierenie v Európe prišlo o 2 roky skôr, než sa predpokladalo. Aj vďaka vám. Hovorí zástupca študentov Anton Popovič. Naše študentské hnutie uviedlo do pohybu najširšie vrstvy obyvateľstva, ktoré v tejto chvíli spája spoločná emócia ľudskosti. Napätá nálada z minúty na minútu povoľovala. Aj 7. meeting vyvrcholil tak mohutne ako predchádzajúce. Z Jánošíkovho kraja nás pozdraví Vilo Meško. Averu Janošík, požičaj nám síly, že by sme sa všetci lepších dní dožili. Hovorí Marko Huba, sochár. Drahí priatelia, v týchto posvätných chvíľach je našou povinnosťou spomenúť si na tých, ktorí sa dnešných dní nedožili a ktorí napriek všeobecnej beznádeji verili v slobodu a kliesnili jej cestu. Za všetkých spomeniem spisovateľa Dominika Tatarku. Primátor nášho mesta, pán Barták, nám vyšiel v ústretí a zatiaľ nám pridelil 6 miestností v Mozartovom dome Bratislava Jiráskova 10. Za VPN odteraz do Mozartovho domu na Jiráskovej ulici číslo 10. Aj Mozart je s nami. Decembra 1989 8. mimoriadny meeting. Verejnosť, keď cíti potrebu vyjadriť sa, koná okamžite. Meeting, keď je potreba, možno zvolať aj za 4 hodiny. Pozvánku na tento dnešný meeting nám vypracovali naši vedúci stranícki a vládni predstavitelia. Zišli sme sa kvôli tomu, aby sme vyjadrili rozhorčenie nad zostavou našej federálnej vlády. Nebudeme dnes dlho. Nebudeme spievať. Ale naša prítomnosť tu je o to nástojčivejšia, o čo je kratšia. Dovolte mi, aby som na úvod prečítal vyhlásenie občianskeho fóra a verejnosti proti násiliu. Vyjadrujeme svoje presvedčenie, že federálna vláda, ktorú dnes vytvorili, nie je vládou novou. S nádejou dodávame, že vieme, že všetci,
že naša krajina potrebuje v tejto krízovej situácii vládu, ktorá sa musí opierať o podporu verejnosti. Ináč nemôže vôbec pracovať. Na záver mimoriadneho mítingu Milan Kňažko vyhlásil: To, že sme niekoľko dní čakali v pokoji, nie je výrazom našej slabosti. Chceli sme poskytnúť čas našim straníckym a vládnym predstaviteľom, aby uspokojili oprávnené požiadavky našich občanov. Prípadný generálny štrajk 11. decembra a jeho škody budú na svedomí našich najvyšších a straníckych predstaviteľov vzhľadom na ich nezodpovedné postoje voči našim oprávneným požiadavkám. Ulica znovu tak, ako veľa ráz predtým, opäť rozhodla. Dni vlády, ktorú neprijala, boli zrátané. 9. decembra 1989, 9. míting. Bolo zlé počasie, ale očakávalo sa odstúpenie prezidenta a vymenovanie novej, lepšej vlády. A celý svet bol opäť s nami. Na mítingu vystúpil tajomník Svetového kongresu Slovákov, pán reverend Dušan Tóth. Štefana Romana nám Pán Boh povolal skôr, než prišla táto veľká chvíľa, revolučná chvíľa. Ale zostala nám jeho koncepcia slobodného, demokratického Slovenska ako konštruktívneho, rovnoprávneho partnera iných národov, ktorý chce stavať svoju slobodnú budúcnosť na princípe sebaurčovacieho práva. Som veľmi šťastný, že vám v tejto chvíli môžem predstaviť človeka, ktorého hlas sme tu oficiálne 21 rokov nemohli počuť. Karel Kryl! Z rozvlácenýho kostela v krabici s kusem mýdla přinesl jsem si anděla, polámali mu křídla. Díval se na mě oddaně, já měl jsem trochu trému, tak vtiskl jsem mu do dlaně lahvičku od parfému. A proto prosím věř mi, chtěl jsem ho žádat, aby mi mezi dveřmi pomohl hádat, co mě čeká. A nemine, co mě čeká. A nemine. Pak hlídali jsme oblohu, pozorujíce ptáky, debatujíce o Bohu a hraní na vojáky. Do tváře jsem mu neviděl, pokoušel se ji schovat. To asi ptákům záviděl, že mohou poletovat. A proto prosím věř mi, chtěl jsem ho žádat, aby mi mezi dveřmi
dveřmi pomohl hádat, co mě čeká. A nemine, co mě čeká. A nemine. Když novinky mi sděloval u okna do ložnice, já křídla jsem mu ukoval z mosasné nábojnice. A tak jsem pozbyl anděla, on oknem odletěl mi, však přítel prý mi udělá nového zbojí helmy. A proto prosím věř mi, chtěl jsem ho žádat, aby mi mezi dveřmi pomohl hádat, co mě čeká. A nemine, co mě čeká. A nemine. Děkuju, občani. ...10. decembra 1989, Deň ľudských práv. 150 000 bratislavčanov sa vydalo na vychádzku do Hainburgu. Po 40 rokoch zadrôtovanej krajiny nastalo odkliatie a kto chcel, mohol sa pozrieť na Devín z druhej strany Dunaja. V ten istý deň odstúpil prezident a pretože už bola vymenovaná aj nová vláda, mohol sa odvolať štrajk ohlásený na 11. decembra. Stalo sa všetko, o čom rozhodla na svojich mítingoch verejnosť. Priatelia, stretli sme sa v tento deň, keď končí obdobie, ktoré začal niekdajší prezident výrokom, že hranice nie sú korzo. Prišli sme sa dnes prejsť do Rakúska a súčasne sme urobili za všetkých Slovákov a Čechov symbolický krok do Európy. Ahoj, Európa! 10. decembra sme na brehu Dunaja položili svoj základný kameň spoločného európskeho domu. Hainburg nebol koncom, ale začiatkom nášho úsilia. Ahoj Európa, nežná revolúcia pokračuje. Domov